Takže pre vôňu sme použili tis, ktorý nám krásne rozvonia adventný venček a priestor, kde bude adventný venček vlastne použitý. Ďalej si môžeme, keďže sme sa dali, že si v prírodnom štýle, buď už pri ceste na prechádzke si nazbierate šišky, lieskovce. Šišky si môžete aj týmto spôsobom dotvoriť. Farebne si ich môžete doladiť do venčeka. Ja som použila bielo-červenú kombináciu. Šiška sa roztrihne týmto spôsobom. Po odstrihnutí vlastne šišky vznikne takýto kvet, ktorý si môžeme domalovať a už si ho môžeme naaranžovať. Aj z tejto strany je zaujímavý, aj vlastne z tejto. To bola takáto šiška, hej? A už si môžeme naprirodno dozdobovať ďalej. Takisto som použila lieskovce, ktoré na prechádzke sme si nazbierali. Celkovo šišky sa dajú viacerými spôsobmi použiť. Je to prírodný materiál, môžeme si ho tú šišku vlastne domalovať farebne, ako sa nám hodí, buď biela, strieborná, červená, podľa toho, aký máme adventný venček, alebo si necháme prírodne. Nič s tým nepokazíme. Príroda má veselé farby, takže aj na tom venčeku to tak môže pôsobiť. Takúto malú šišku som si vlastne dofarbila tiež do toho farebnej kombinácie biela červená, ako nám vyhovuje, a použijeme. Teraz si zoberieme niečo na dozdobenie. Vlastne takéto guľôčky v červenej alebo zlatej farbe. Nanesieme si lepidlo. Podržíme, aby nám lepidlo tam zachytilo sa. Ono tým schladnutím vlastne sa prilepí, že je chladné. Môžeme dať na striedačku s farbou, že jedna bude zlatá, druhá bude červená. Ono je dobré použiť takisto aj na striedačku farebnú kombináciu. Matná, lesklá, trblietkavá farebná kombinácia, aby bol ten venček zaujímavý. Pretože vlastne je tam pestrosť. Vianoce sú o farebnosti, o svetielkách, o naaranžovaní rôznej farebnej kombinácie. Takže vo fantázii sa medze nekladú. Ako sa komu páči, niekomu sa páči najjednoduchšie nazdobiť ten venček. Niekto má rád bohatšie, keďže sú tie Vianoce o štedrosti. Ďalej môžeme použiť nejaký taký zaujímavý prvok. Ja som si vybrala korčulu. Bývajú aj drevené sánky alebo nejaké hviezdičky. To máme, takéto koliečka máme, takže stále môžeme niečo doplňať. Ale tento adventný venček dá sa nazdobiť len v tomto priestore, vlastne ako sme teraz použili materiál, ako sme ho nazdobili. Ale keďže on vo vnútri tohto adventného venca je oceľová konštrukcia, ktorú môžeme využiť na viacero spôsobov. Môžeme použiť, aby sme si troška zdvihli v priestore
dekorácie, ktoré tam budeme dávať, použijeme Florex. Je to hmota, ktorá sa používa pri aranžovaní. Sú dva druhy takéhoto Florexu. Toto je Florex na suché kvietky, alebo na suché akože takéto dekorácie. A potom je ešte jeden Florex, ten je zelený a to sa používa na živé kvety. Takže my pokiaľ použijeme umelé dekorácie, môžeme tento Florex prilepiť, aby sme si v tom vlastne v tej konštrukcii zdvihli troška vyššie, čo budeme aranžovať. Môže to byť aj len takto naaranžované, ale my si ešte ukážeme, že ten adventný venček sa dá ešte aj v tom strede dozdobiť. Aby nám Florex nebolo vidieť, použijeme na prikrytie sisalovú hmotu, sisal, prírodné vlasy a vlastne týmto si zakrieme ten priestor. Ono to vyzerá, ako keby to bolo aj zasnežené, že je tam biela farba, takže pripomína to troška ten snežik, ktorý tak všetci očakávame. A vlastne my si tým aj tú hmotu schováme. Dá sa s tým dobre vyplňať priestor, ktorý potrebujeme schovať alebo zakryť, aby nebolo vidieť nejaké nedostatky, aby to bolo pekne upravené. Máme nachystané a vlastne stred tohto venčeka si môžeme rôznym ľubovoľným spôsobom ešte dodekorovať. Použijeme napríklad túto krásnu korčulu, dáme si ju do stredu . Pridržíme, aby nám dobre držala. V prípade do toho Florexu sa dá napichnúť, pretože ten, s tým materiálom sa dá pracovať. A môžeme si dodekorovať ešte okolie vlastne. Napríklad takto, týmito drevenými krúžkami. Hopa, kočula. Aby sme si dodekorovali ten priestor. Vyplniť priestor okolo tej korčulky a zase môžeme použiť doplnky, ktoré máme nachystané. Každý ten dekoračný predmet si uchytíme tamnou pištolou. Môžeme aj sem ešte doplniť. Vždy, keď aranžujeme, je dobré, keď predmety sú v páre, čiže napríklad dve sviečky, dve guľôčky vedľa seba, dve šišky, alebo proste, aby vždy to tvorilo pár. Ten dotyčný predmet, ktorý naaranžujeme, aby bol v páre. V prípade, že nemáme sisalové vlákno, ktoré sme použili, toto biele, môžeme použiť na doplnenie alebo vyplnenie takéto anielské vlasy. Bývajú v striebornej farbe, bielej, zlatej. Troška nám to zase oživí a navodí nám tú vianočnú atmosféru. Červená farba, zlatá farba a prírodné materiály, to sú symbol vlastne tých Vianoc. Je to také originálne, v dnešnej dobe sa rôzne
farebné kombinácie, záleží od vkusu, ako sa vám hodí. Preferuje sa rôzne farby. Dosť sa teraz preferuje aj ružová, biela, zlatá. Ale taká klasická farebná kombinácia je vlastne červená, zlatá a prírodné materiály. To je to práve čaro tých Vianoc, vlastne táto farebná kombinácia. Treba si dávať pri týchto anielských vlasoch pozor. Môžem poradiť, keď ťaháme, aby ste sa neporezali, lebo sú také troška ostré, takže opatrne s tým. Takisto, ako som povedala, aj stavnou píštolou treba opatrne, hlavne keď máte detičky, tak treba dať na ne pozor, aby sa neopálili, lebo je to dosť bolestivé. Keď sa vám to prilepí na kožu, a keď sa to prilepí na kožu, netreba hneď strhnúť, nechať vychladiť, lebo by ste si aj kožu a je to bolestivé. Môžeme si použiť aj takýto prírodný materiál. Vlastne je to prútie, na ktorom sú šišky. Takéto niečo. A môžeme si ho použiť buď ešte do venčeka, ako doladiť, alebo keď máme nejakú priesvitnú vázu, tak do tej priesvitnej vázy ako dekoráciu. A doladíme si to už s tými guľôčkami vianočnými, že si vlastne na tie prútiky môžeme navešať, ono keď to bude takto vo vázičke, aby ste si to vedeli predstaviť, dá sa ešte doplniť guľôčkami, alebo si môžeme ešte hviezdičky navešať. A je to nádherný doplnok do vazičky. Alebo v prípade môžeme ešte použiť tak, že dá sa to tým spôsobom, že si odstrihnete a použijete vlastne do toho adventného venca. Dá sa to využiť na viacero spôsobov. Buď ako dekorácia do vázy, alebo prútiky môžete si takto, z tých prútikov si môžete šišky takto poodstrihovať a využijete ich vo venčeku. Využijeme to na taký spôsob, ako som, znova sa opakujem, buď do vázičky, alebo si to dáme na takéto menšie a môžeme si ešte dodekorovať, že si doplníme bielou farebnou kombináciou ten venček. Ale on už bude taký bohato nazdobený. To sú len možnosti, že ako využiť. Že keď máte aj v záhrade nejaké prútiky, natrete si ich farebnú kombináciu, aká vám vyhovuje, biela, zlatá, strieborná. Nastriháte si ich na také menšie. A vlastne môžete ich využiť na viacero spôsobov. Sú to plody stromu a takisto môžeme, nanesieme lepidlo, nájdeme priestor na venčeku a môže byť dodekorované týmto spôsobom. Keď máme niečo, že by konček bol nejaký nepekný, môžeme ho takto zakryť a bude to zaujímavé.